V tomto videu začneme pracovať s desatinnými číslami, no a chcel by som vám uviezť nejako túto tému. Napíčme si číslo, aké už poznáme. Povedzme, že máme číslo 235. A my sme si už niečo hovorili o rádoch našich číslic. My vieme, že vlastne táto peťka nám vyjadruje naše jednotky, táto trojka nám vyjadruje desiatky a táto dvojka je v ráde stoviek. A teda my si toto číslo vieme zapísať aj slovne. Máme teda dve stovky, dve stovky, následne máme tri desiatky, tri desiatky, no a nakoniec máme 5 jednotiek. Päť jednotiek. A ešte sme si a, tieto čísla dokázali zapísať aj pomocou násobenia, a, kedy sme využívali to, že dvojka nám predstavuje stovky a teda je to 2 krát 100, tak si to zapíšme, je to 2 krát 100, plus tu máme 3 desiatky a teda 3 krát 10, 3 krát 10, no a nakoniec tu máme 5 jednotiek, čo je vlastne 5 krát 1, 5 krát a ešte jeden spôsob je, akým sme si takéto číslo dokázali zapísať, a to je vlastne pomocou súčtu týchto jednotlivých častí. A teda namiesto 2 x 100 si napíšem 200, namiesto 3 x 10 si zapíšem 30, a na 5 x 1 si zapíšem len 5. No a myslím, že to sú všetky spôsoby, akým sme si dokázali zapisovať čísla, aké už poznáme. A teraz k týmto našim celým číslam ideme pridávať desatinnú čiarku a vytvoríme z tohto čísla desatinné číslo. Totiž, a ja ak si sem vložím čiarku, ja dám radšej červenou farbou, aby sme si ju určite všimli, tak ja môžem so zápisom môjho čísla pokračovať aj na pravo od tejto mojej desatinej čiarky. A predstavme si, že asi sem zapíšem číslo 4. Najprv, ako budeme takéto číslo čítať? Budeme mať veľmi veľa desatinných čísel, takže sa naučíme čítať desatinné čísla určite veľmi dobre. Budem ho čítať ako 235,4. Dobre, tým sme začali. A čo vlastne táto štvorka znamená, aký je to rád, keďže o všetkých ostatných čísliciach vieme povedať, či sú to jednotky, desiatky, stovky. My si to môžeme odvodiť. Totiž, um, ak prechádzame rádmi smerom doprava, a povedzme od stoviek ku desiatkám, od desiatkám k jednotkám a teraz prechádzame za desiatinu čiarku, tak my vlastne vždy delíme desiatimi. Aby sme sa od stoviek dostali k desiatkám, musíme ich vydeliť desiatimi. Ak by sme sa od desiatok dostali k jednotkám, musíme to vydeliť desiatimi. No a čo ak nám toto pravidlo platí aj ďalej, keď prechádzame za desiatinu čiarku a budeme deliť... Desiatimi. Ak jednotku delíme desiatkou, tak dostaneme jednu desatinu. Alebo toto je teda rád desatín. A ja si teda môžem zapísať v tomto našom slovnom zápise, že ja som teraz dostal 4 desatiny. A keďže sme už začali s týmito rôznymi zápismi, tak si to poďme dopísať aj do tohto zápisu, a aj do tohto zápisu. Ako by sme zapísali teda 4 desatiny? Keď sa na to pozrieme, tak my sme tento zápis vytvárali pomocou toho, že máme 2 stovky, a teda 2 x 100 No a teraz máme 4 desatiny, a teda z to môžeme zapísať ako 4, a vyjadrenie desatín je to teda 1 desatina. Máme 4 desatiny. A v tomto prípade, ako by sme si to zapísali? Jednoducho napíšeme, že sú to 4 desatiny. 4 desatiny. Takže poďme si v rýchlosti zopakovať, čo už máme. Začali sme našim celým číslom, ktoré poznáme, to sme si zapísali rôznymi spôsobmi, ktoré sme už poznali, no a prešli sme za desatinu čiarku, kde sme si vytvorili nejaký rád desatín. No a napísali sme si 4 desatiny, ktoré sa píšu normálne, tak ako si to predstavíme, 4 desatiny. Ak by sme to chceli vyjadriť pomocou súčinu, tak je to 4 krát 1 desatina, alebo teda nejaký zlomok. A nakoniec máme teda 4 desatiny, čo je samozrejme zlomok. Dobre, poďme si teraz vyskúšať nejaký o trošku náročnejší príklad. Povedzme, že budeme mať číslo zapísané ako 0,0,70. A povedzme 0,70. 6. Toto je zvláštne, pretože pred desatinou čiarkou máme len 0. Ale aj s takýmito číslami sa budeme stretávať a nebojte sa, naučíme sa s nimi veľmi pekne pracovať. Napíšme si najprv naše rády, ktoré a, nám vždy môžu pomôcť. My vieme, že hneď ľavo od našej desatinej čiarky sa samozrejme nachádza rád jednotiek. Čiže toto sú naše jednotky a už sme sa naučili, že hneď napravo od, naš od našej desatinej čiarky sa nachádzajú desatiny. Toto je teda rád desatín. No a keby sme pokračovali ďalej a teda držali sa toho pravidla, že vždy pri posune rádmi doprava delíme desiatimi, tak ak by sme desatiny delili ešte desiatimi, tak sa dostaneme ku stotinám. A teda toto bude rád stotín. Ja si ho zapíšem takto. No aby sme si boli istí, tak si to samozrejme poďme rozpísať aj slovne. Máme tu teda 0 jednotiek, a len použijem správnu farbu, máme tu teda 0 jednotiek. Následne tu máme 7 desatín. No a nakoniec tu teda máme 6 stotín. Poďme si ešte teda vytvoriť tieto naše ostatné zápisy. Začneme teda jednotkami. Je to vlastne 0 krát 1 alebo 0 x 1, ak budeme pokračovať ďalej a ideme písať naše desatiny, tak je to vlastne 7 x 1 desatina. 7 desatín. No a nakoniec sa musíme dostať k našim stotinám a máme vlastne 6 x 1 stotina. 6 krát 1 stotina. Dobre, a ešte nám chýba náš posledný zápis, kedy si to vlastne vynásobíme a budeme mať len náš súčet. Ak vynásobíme 0 krát 1, tak je to samozrejme 0, čiže nám stačí zapisovať tieto naše desatiny a stotiny. Ak vynásobíme teda 7 krát 1 desatina, dostaneme 7 desatín. A Ak vynásobíme spolu 6 krát 1 stotina, tak dostaneme samozrejme 6 stotín. Čiže aj toto naše náročnejšie desatinné číslo 0,76 sme si zapísali slovne ako 0 jednotiek, 70 a 6 stotín. Aj pomocou súčinu je to teda 0 krát 1 plus 7 krát 1 desatina plus 6 krát 1 stotina alebo teda zjednodušenie je to 7 desatín plus 6 stotín. A teda toto bol nejaký úvod do desatinných čísel, s ktorými sa budeme stretávať v najbližších videách.